Dámy a páni, máme tu opäť a zase po dlhej dobe dievča, alebo lepšie povedané celebritku, pretože keď si už človek myslí, že sme sa zbavili špiny na internete, tak ona dá comeback, proste, chápeš? A to by mi bolo aj jedno, hej, keby urobila niečo také kontroverznejšie, že nikomu tak extra neubližuje, len proste, že to je trápne. Mne to je tak jedno, hej, ale toto je next level, kamo, shit. Normálne si mám chuť bloknúť celý český YouTube, prvé sa mám chuť zabiť. Bol som na TikToku, skloroval som si len tak srandy, hej, a vidím tam najväčšia česká celebrita Shopaholic Adele, ako tam plačka, že ju Kazma nepozval na jeho premiéru, predpremiéru jeho filmu. Pustil som si to video a my máme, kámo, riadne dneska veci, o ktorých musíme dneska porozprávať. My sa ideme pozrieť, čo s tým celým zlé. Máme tu opäť ďalšiu dramu. Ide o to, že Shopaholic Adele sa porovnáva s Shopaholic Nicole. Já prostě jsem nedostala lístky na předpremiéru Kazmova filmu, co je dneska. A Shopaholic Nicole dostane? Shopaholic Adele nemá rada Kazmu. Jako promiň Kazmo, hele, tohle si trošičku přepísknu. Pozvat tam úplně všechny youtubery, influencery, tiktokery, streamery, co něco znamenají. A jedinou mě z toho vynecháš? Možno preto to. To si děláte prču, že tam byli úplně všichni, co něco znamenají na internetu. Tak pardon, že se na internetu jsem sprostá a vulgární, protože se zastávám svýho psa a svýho přítele a nenechám si nadávat do svojí rodiny. Tak Asik, už vieš, prečo ťa tam nezobral. A ja Asik aj na Kazmo vie, že koho tam chce a koho tam nechce, takže Asik to je jeho vec. Keďže Shopaholic Adele na predpremiéru Kazmovho filmu nedostala pozvánku, kde mali ísť celebrity, podľa nej, a jej neprišla žiadna pozvánka, tak sa začala búriť. Najprv sa začala porovnávať s Shopaholic Nicole, že prečo ona dostala pozvánku a Adela nie. Neviem prečo práve o nej, veď ona je úplne niekde inde ako Shopaholic Adele. A zasa na ďalšiu vec sa začala búriť, že prečo je jej fotka v Kazmovom traileru a ona nedostala pozvánku. Najlepší typek v komentári. Kazma říkal, že účinkujúci lidské nedostávali. Alebo čo tam Vítek napísal, biela tam. Jasné, keď on tam v depresii sedel. Dosť, že nepovedala, že Fizi ho tiež nemajú radi, tiež má hejt a dostala pozvánku. Ale to sú jeho herecké výkony na sociálnych sieťach, ale Adela to nerobíš to dobre na tých sociálnych sieťach. Tak nevyhľadávať views a sledovanosť. Ale Fizio content pochopíme až o 20 rokov.